Dobrý deň, a moje meno je Michála Matiščáková, som detský gastroenterológ a súčasne medicínska riaditeľka v Národnom ústave detskej tuberkulózy a respiračných chorôb v Dolnom Smokovci. V tomto videu by som vám veľmi rada povedala niekoľko faktov z pohľadu pediatra o živení dieťaťa výživovou sondou s názorným porovnaním potom mixovanej bežnej stravy a sondovej enterálnej výživy. Deti predstavujú veľmi špecifickú a zraniteľnú skupinu so špecifickými nutričnými požiadavkami. Pestrosť a vyváženosť stravy je pre zdravý telesný a duševný rast nevyhnutný, veľmi dôležitý. Neadekvátna výživa sa môže ľahko prejaviť zaostávaním alebo nesprávnym rastom a vývojom detského organizmu. Počas vývoja dieťaťa sa potreba a zloženie stravy mení. A energeticky najnáročnejším obdobím je prvý rok života a puberta. A dieťa v porovnaní s dospelými má energetické a nutričné nároky oveľa vyššie. Môžu sa zvýšiť v niektorých prípadoch až na dvojnásobok proti dennej odporúčanej energetickej potrebe pre daný vek a hmotnosť dieťaťa. Detský organizmus má limitované energetické a výživové rezervy. V prípade výraznejšieho zníženia energetického príjmu alebo naopak navýšenia energetickej potreby a spotreby pri nejakých chronických ochoreniach alebo teda aj akutných, dochádza k postupnému zhoršovaniu stavu výživy, neprospievaniu malých detí, malnutríciu u detí starších, kedy dieťa nepriberá, stojí na váhe alebo môže aj začať chudnúť. Takisto pri dlhodobejšom procese sa zastavuje, spomaľuje rast. Osobitnú pozornosť je potrebné venovať najmä pacientom, ktorých samotné základné ochorenie môže viesť k malnutrícii a ich zlý nutričný stav tak môže zhoršovať priebeh ochorenia. Vplyv výživy je v chorobe ešte výraznejší. Nutričné potreby pacienta sú oveľa vyššie ako u zdravého jedinca. V prípade, keď nedokážeme zabezpečiť adekvátny perorálny príjem, je nutná nutričná intervencia v podobe podávania enterálnej výživy sondou. V pediatrii sú to najčastejšie deti s ťažkým neurologickým postihnutím, pri poruchách prehltania, pri vysokom riziku aspirácie alebo pri rôznych onkologických ochoreniach, kriticky chorý pacient, v pred- a pooperačných stavoch, alebo napríklad pacienti s cystickou fibrózou, ktorí potrebujú svoju dennú energetickú potrebu oveľa vyššiu, niekedy až 100% navýšenú oproti bežnej zdravej populácii. Enterálna výživa je definovaná ako podávanie farmaceuticky pripravenej výživy do tráveceho traktu za účelom nutričným a alebo terapeutickým. Veľmi často sa stretávame s odmietaním enterálnej výživy zo strany rodičov. Nie so zlým úmyslom, ale pretože považujú enterálnu výživu ako niečo neprirodzené, umelé. Rodič má vždy lepší pocit, ak varí, alebo teda pripravuje normálnu bežnú strávu pre svoje dieťa. Mám pocit, že robí maximum pre to svoje dieťa. A tieto názory sa snažíme opakovane vyvracať. Sú mylné, pretože enterálna výživa predstavuje vyváženú zmes základných živín, makronutrientov, ako sú cukry, tuky, bielkoviny a najmä mikronutrientov, vitamínov, minerálov a stopových prvkov. Prípadne obsahujú alebo neobsahujú vlákninu. Sú uspôsobené pre daný vek dieťaťa. Produkty sondovej výživy obsahujú hodnotné zdroje bielkovín a tukov, ktoré pochádzajú z bežných surovín živočíšneho alebo rastlinného pôvodu, ako je napríklad mlieko, soja alebo strukoviny. Pripravili sme si dve bežné a doma pripravené jedlá, ktoré sú teda určené na mixovanie. Prvé je taká klasická slovenská strava. Sú to halušky s kyslou kapustou a slaninou a druhá porcia jedla je nutrične vyváženejšia a je tam správny pomer bielkovín, cukrov a tukov a vyšší obsah vlákniny. Dobre, čiže jedlo sme si pripravili a teraz vlastne na to, aby sme ho mohli podávať do sondy, tak ho musíme pomixovať. Musíme prilieť trochu vody. Halušky sme si rozmixovali a na to, aby sme mali vhodnú konzistenciu na podávanie do sondy, bolo potrebné pridať až 5 deci vody. Čiže ten objem výrazne vzrástol. Halušky sme si teda pripravili a rovnakým spôsobom si pripravím druhú porciu jedla, ale tu ešte teda musíme v predpríprave nakrájať mäso, pretože v takomto stave ho nezmixujeme.
Takže tu máme obidve porcie jedla zmixované. Toto je porcia halušiek, kde bolo potrebné pridávať pol litra vody. Toto je porcia s rýžou s mäsom. Tu som musela pridať viac ako pol litra, čo je teda aj vidieť, bolo to takmer 3/4 litra, aby vôbec bolo možné ju podať cez sondu. Pre porovnanie si do tretej nádoby nalejem pripravenú sondovú enterálnu výživu s rovnakým kalorickým obsahom. Mám tu teda pripravené dva typy stravy. Jedno je mixovaná strava a druhé je prípravok pre sondovú enterálnu výživu. Ako sme mali možnosť vidieť, príprava mixovanej stravy je oveľa viac časovo náročná. Je pravda, že rodičia zvyčajne argumentujú tým, že odoberú len časť stravy, ktorú varia pre ostatných členov rodiny. Ale tá príprava, pridávanie množstva vody, pretože tá konzistencia mixovanej stravy je veľmi hutná, veľmi viskozná a musíme to nariediť. Je oveľa ťažšia priechodnosť sondou, tým pádom musíme preplachovať vlastne túto sondu vodou, čím sa predĺžuje čas krmenia, znižuje sa životnosť sondy. Čo je najdôležitejšie je to, že je kolísavý obsah nutrientov. Táto strava nie je optimálna alebo adekvátna pre daný vek a zdravotný stav dieťaťa. Cieľom tohto videa bolo upriamiť pozornosť, že sondová enterálna výživa je nutrične kompletná, vyvážená a štandardizovaná pre daný vek. Má vysokú energetickú hodnotu v malom objeme. Je sterilná, má vhodnú konzistenciu, ľahko sa aplikuje bez zvýšeného rizika do sondy. Tým pádom sa skracuje čas podávania potravy. Je možné podávať sondovú enterálnu výživu aj v nočných hodinách, kedy pacient nie je obmedzovaný v bežných denných aktivitách. Má vysokú bezpečnosť a čo je najdôležitejšie, zlepšuje kvalitu života nielen pacienta, ale celej rodiny.